budeme medovničky piesť aj v našom štúdiu. Teda musíme sa opýtať autorky Janky Melas Pulmanovej, že či teda to budú medovníky alebo perníky. Bude tam med v tom ceste, Jani? Samozrejme, bude tam med, takže sú to medovníky. Tak a aká je tá základná receptúra, taká vaša, keďže ja viem, že vy sa venujete pečeniu medovničkov a pečiete celý rok alebo len takto sezónne na Ja Vianoce? pečiem iba na Vianoce, pre rodinu, pre kamošky, pre známych. No ale vy ste mi povedali, že to vaše pečenie je také špecifické, pretože pečiete presný počet takých medovníkových domčekov. Áno. A máte to teda rozmyslené, že čo s nimi, že kam poputujú. Tak ako je to rozdelené? Pečem vždy 7 medovníkových domčekov a ten 7 darujem človeku, ktorý to nečaká, ktorý mal buď ťažký rok, alebo niečo pre nás urobil. Tak to je také dojemné. A my teraz sa naučíme piecť podľa vašej receptúry. Tak nám teda povedzte, že ako postupujeme? Tak postupujeme podľa receptu, ide tam múka, ide tam med, vajíčka tam idú, soda bikarbóna, kakao a myslím si, že ten recept uvidia diváci na televíznych obrazovkách. A dokonca potom ešte nás uvidia aj v archíve, tak si budú môcť možno pozrieť ten postup. Áno. Je to niečím špecifické toto vaše cesto, že ste si ho tak ako urobili podľa vašich predstav? Áno, zarába sa deň vopred. Áno. Dáva sa do chladničky, aby trošičku postalo. A výhoda je tá, že hoci kedy si môžete odložiť to cesto a keď nemáte čas, tak upečete jeden plech alebo dva plechy a potom sa môžete k tomu opakovane vrátiť. A tuto sú teda také medovničky, ktoré sa dajú spájať, z ktorých môžeme robiť domčeky, ktoré môžeme zdobiť špeciálne ako teda na takéto veci pripravené. Áno, áno. Dnes budeme robiť medovníkový domček taký pre začiatočníkov, podľa takýchto formičiek. Takúto formičku kúpime v obchode? Áno, kúpime, dokonca sú aj takéto menšie formičky. Takže môžeme si vykrojiť. Tak a teraz povedzte ešte, že to cesto teda akým spôsobom vymiesime, či potrebuje trošku odležať, vy ste hovorili v chladničke, potom treba asi ho nechať trošku vonku. Áno, trošku pri izbovej teplote, aby sa nadýchlo a začalo spolupracovať. Aha, a kedy viete, že už je pripravené na tú komunikáciu vzájomnú a spoluprácu? Keď nie je tvrdé, že už pekne sa dá takto tvarovať. Takto. Dobre, a teda vyvaľkáme koľko? To je tak 5 mm? No, takých 5 mm. Áno. Dobre. Takže si a robíme vykrojíme. Si takéto domčeky, tak nemusí sa nikto trápiť, že by to musel nejako nožikom vyrezávať podľa nejakej šablónky. Nie. Ale že sú už na to takéto pekné formičky. A už máme aj okienka. Áno, okienka, to je predný diel. Zadný diel, strechy. Janka, kedy ste takto začali vypekať, povedzte? A veľmi dávno. Ešte keď som mala malú dceru, tak sme takto začínali každé Vianoce. A je to taká zábava aj s deťmi takéto? Áno, je to zábava aj s deťmi. Je to veľmi jednoduché, tento domček je naozaj pre začiatočníkov, nie je to nič zložité. No asi domček ani nie, ale potom to zdobenie, ktoré budeme ukázať v druhom vstupe, tak tam už treba aj nejakú takú zručnosť, tak viete, keď sa dá ten domček na čečinku, že sa to pekne poukladá tam so svetielkami, tak všetky tie domčeky sú krásne. Áno, tak potom sa tie chybičky ako keby zakryjú. Áno. Výborne, tak už teda vy viete, že jeden domček sa nám zmestí na jeden plech? Áno, áno. Dobre, a teda dali ste tu papír na pečenie. Áno. A budeme si to... Takže zadný diel, predný diel, bočné diely, strecha a ešte by mohol byť komín. Dobre, takže taký zimný domček ten komín potrebuje. Áno. Dobre. A čo teda robíte? Vidím, že srdiečka, domčeky a ešte aj nejaké iné také témy vianočné? Mám veľa takýchto šabloniek, ale dnes som si pripravila srdiečka. Áno. A tie srdiečka sú výborné, lebo môžu byť také osobné, že môžeme tam niečo napísať, môžeme aj podarovať také srdiečko. A môže to byť ozdoba nielen možno na nejakú misu vianočnú, ale aj možno ako taká ozdoba na stromček. Aj na stromček dajú sa aj darovať, také v celofaniku zabalené, takže je to také milé. No ale vy ste priniesli aj taký trik, by som povedala, ukázať pre ženy, ktoré teda nemajú také skúsenosti s pečením, alebo teda sú to mladé nevesty. Áno. Ako sa hovorí, že nevesta, tá, čo nič nevie, z toho vzniklo toto slovo. Áno. Že ako sa klasické dajú tie... sušienky, takéto.
môže vzniknúť takýto maličký domček, takýto do dlane. Áno, to znamená klasické keksiky, sušienky. Klasické keksiky, existujú na to aj takéto vykrajovačky, že si to pekne takto... A nepraskne vám tá sušienka? Musí sa to takým pilkovým nožikom, tak akože jemničko. Takto. Aj z druhej strany. Takže do tohoto sa môže pustiť naozaj každý. Áno, áno. Tí, čo nemajú čas. Potom sa to potre vajíčkom, tak ako aj tie ostatné po upečení. A pekne sa to nazdobí. No, ale ako to spojíte? Čím tou hmotou cukrovou to budeme spájať? Áno. Toto sú tie predné diely. Toto je váš nápad, takéto niečo? Áno, toto budú strechy. A to je výborné, lebo naozaj nemusíme mať cesto. Áno. A ešte tu máme bočný diel. Tak to je taká úplne ľahšia verzia, by som povedala. Áno. Dokonca sa dá z medovníkových plátov, ktoré dostať kúpiť, tak môžete si aj takýto väčší medovníkový domček z toho vykrojiť, už hotové. A potom použijeme. Tak veľmi dôležitá bude tá druhá časť potom s vami, lebo tam vlastne uvidíme, ako sa to lepí a ako sa to zdobí. Tak, a to nám potom možno ukážete aj v tom druhom vstupe. Takže takto to vyzerá. Zasa máme všetky tie časti, čo potrebujeme. Áno. Všetky tie časti, ktoré máme tu, máme aj z toho keksikového cesta. Výborné. A teraz povedzme teda dôležitú vec. Nakoľko vyhrejeme rúru? Na 180 stupňov, nejakých 7 minútiek. Sledujeme to. A potom, keď... Až potom potierame? Áno, potom potierame celým vajíčkom. Perfektné, vy ste tu poprvýkrát v štúdiu, ako to prebehlo, aký máte pocit? Ste sa toho tak veľmi báli, ja si myslím, že úplne super. No tak, trému mám. To máme všetci, ale to zakrývame. Takže ďakujeme za ten prvý vstup, teraz ideme k medicínskej téme a potom sa samozrejme k Janke ešte vrátime. Tak a my sa ideme venovať opäť takémuto majstrovstvu, pretože ja som povedala, že budeme naozaj vytvárať také zázraky z medovníkov. Janke sa teda medovníkový domček, respektíve jeho komponenty medzi časom upiekli. Takže čo s nimi robíme teraz, Jani? Necháme ich trošičku vychladnúť a natreme ich celým vajíčkom. Ja som robievala takú chybu, že hneď ako som ich vybrala, som ich natierala a mala som praženicu. Aha, čiže trošku vychladnú, čiže akurát sme to stihli, dobre. Trošičku sa musí dať na to pozor. No a potom pôjde asi tá najťažšia fáza, si vyzdobiť ten domček, lebo to teda poviem, že nám laikom sa veľmi nedarí a vidím vaše majstrovstvo, máte to v rukách, takže to je niečo úplne skvostné. Takže ja som si už trošku predchystala, tak nazdobím túto strechu poslednú. Áno. Čiže my tam vidíme samozrejme aj recept na tú zdobiacu, ja by som povedala hmotu. Áno. Ale vy máte veľmi dobrý tip, Jani. Že lebo tie recepty sa rôznia a niekedy to pekne takto drží naozaj pohromade, niekedy sa to rozteká, niekedy to dobre neschne, niekedy máme naozaj teda tie medovničky, by som povedala, také nie celkom vydárené, aj keď sú rovnako chutné, aj také nevydárené. Ale vy ste objavili niečo v našich obchodoch, samozrejme nepovieme konkrétne, len to povieme. Myslím si, že dievčatá to poznajú. Ide o takú polevu v prášku, ktorá sa zarába už iba s vodou a nerozteká sa. Takže pre začiatočníkov by som povedala, že to je dobré riešenie. Áno. A na toto treba, Jani, ale asi naozaj ten grif mať v ruke a možno aj istú dávku trpezlivosti. Áno. Môžete popri tom aj rozprávať? Áno, môžem. Aby som vás veľmi nevyrušila. Tak. Má to aj nejakú postupnosť, Jani, že sa teda začína možno čím? Že nejakou centrálnou oblasťou, alebo najmenšími detailami, alebo teda akým spôsobom vyzdobíte medovničky? Keďže budem dávať ešte takúto polevu, tak som si to musela nejako tak ohraničiť, aby sa mi to neroztieklo. Takže urobila som si takýto obdĺžníček. Dobre. No a takto pokračujeme. Áno. Je to taká ako keby krajka. Tieto domčeky sú malé, ale dominantná je tam strecha. Tá je tak najviac vidno. A môžeme si ju zdobiť rôzne.
Dobre, Jani, a ako budeme teraz dávať dohromady tie komponenty? Ako to bude držať pohromade? Bude to držať tak, ešte by som toto tu asi ukázala. Dobre. Aby sa mi to začalo schnúť, že ja to takto štecom, to je taká zábavka, také ako keby vyfarbovanie. Dáva sa táto poleva. Je to to isté, len je trošičku zriedená teplou vodou. Áno. A takto teda postupujete. A takto sa to pekne vyplní. Má to aj nejaké zásady, čo sa týka času? Lebo ono asi všetko by muselo trošku aj, že zaschnúť asi? Áno, alebo tuhnúť, stvrdnúť? Áno, malo by to. Tento základ, čo som urobila, tak malo by to schnúť nejakých aspoň 10 minútiek. A potom sa táto polevka tam dá. Takže sa to takto sa to vyplňa. Dobre. Je to také vyfarbovanie, no, je to také. Ja si myslím, že samozrejme všetko potrebuje čas, takže ale ten postup a ten princíp je nám možno takže takto som to len ukázala. Dobre, Jani, potom si to môžete dokončiť. Áno, potom si to môžeme dokončiť. No a z takéhoto tvrdého papiera si urobíme spodnú časť, áno, a zoberieme si úplne jednoducho prednú časť domčeka. Áno. Takto aj si spodok, to, čiže aby to naozaj stálo. Áno. Takto si to tu dáme. Tak. Teraz. Ja vám to takto trošku možno. Takto. Aha, čiže my musíme naozaj byť taký... Áno. Teraz tieto bočné časti dáme. Áno. Tak. Dobre. No, teraz zadnú časť. No vám to ide naozaj od ruky, ale vy už ste niekoľko takých domčekov nádherných urobili. A tak niekedy sa mi tiež nepodarí. Nevadí aspoň niečo schrúmkať potom. Ale hovorím, keď sa to dá na tú čečinku, tak všetky tie domčeky sú krásne. Takže takto. Malo by to tiež schnúť. Áno. Malo by to schnúť, ale ja sa pokúsim dať tam už aj tú strechu. Aspoň tú jednu časť, dobre. One sú krásne zasnežené, takže uvidíme. A schnúť opäť nejakých 10 minútiek. Malo by to schnúť, ale... Dobre, skúsime. Dúfam, že sa mi nezrúti tá strecha. Tak skúsime, ak nie, nič sa nedeje, necháme vás to dokončiť. No, tak to ešte trošičku. No a to keby sme mali hotové, tak už vlastne ten domček je. Takto. Trošku pridržíme. Áno. Niekedy sa mi stalo, že sa mi zrútil celý. Ale tento drží. Super. Tak a už potom sa, túto časť mám najradšej, lebo sa robia cencule. Takže cencule. Jani, toto je ale škoda zjesť takýto domček. To je len na ozdobu naozaj. Aha, čiže zase rozumiem. A v tej fantázii sa už potom medze nekladú, čiže každý si to na základe aj svojich zručností, schopností teda dozdobí nejakým spôsobom. Ale výborne, ten návod a ten základ sme videli, si myslím, že to je veľmi, veľmi dôležité. Super. Janulka, nechám vás to dorobiť. Nechám vás to dorobiť úplne v pokoji. Budeme mať ešte na to čas aj príležitosť sa pozrieť, keď to bude teda podľa vašich predstav. Ďakujem veľmi pekne v tomto druhom vstupe. Tu v našom štúdiu sa stretli tieto dve kamarátky. Už je tu s Jankou aj Vlastička Mudríková. Vítajte. Povedzte, dievčatá, Vlastička tu už bola, hrala nám na heligónke, aj nám ešte zahrá. Ale teda povedzte, ako ste sa vy dve zoznamili. Tak ja teda začnem, keďže ja som účinkovala kade-tade, aj v televíziách ma ľudia mohli vidieť, tak Janka si ma takto nejako nasledovala a v podstate aj s jej dcerkou Veronikou a veľmi sa im páčila moja produkcia, ako hrám na heligónke, spievam a vlastne napísali mi e-mail a potom začali Facebookovo trošku komunikovať spolu a v podstate takto nejako krásne vznikla takáto naša spolupráca, priateľstvo.
takéto prepojenie aj s tou vianočnou témou, pretože Janka má blúzku, kde sú jej medovníky na tej blúzke a zasa vy máte sukňu, kde sú jej medovníky, takže to ste ako teda kamky, ako ktoré dievčatá malé, ktoré si proste obliekajú podobné veci a dávajú si ich na seba. Ale my teraz budeme robiť s vami takéto vianočný kôš, ktorý bude vyzdobený práve medovníkmi, lebo to máme tému túto v kuchyni. A potom teda ešte si vypočujeme pesničku. Ale poďte nám teda povedať, že ako urobíme takúto ozdobnú záležitosť, takéto aranžmán, kde teda môžeme použiť perník alebo medovník. Toto je taká najkrajšia časť celého toho tvorenia medovníkového, kedy sa čečinka dá do takéhoto košička. Ja si vyberám košičky, tieto darčekové, nevyhadzujem ich. Recyklujeme. Aby ešte som im mohla vdýchnuť ďalší život, ďalšie pokračovanie. A oni sú také sprátne, že aj na parapetnú dosku, na okienko sa zmestia, že sú také úzučké a preto tieto také menšie chalúbky medovníkové sa tam pekne zmestia a je to také akože No poďte nám teda urobiť, možno ju aj stihneme, ako keby urobiť, že to uvidíme. Vy ste Takže základ je aranžovacia pena, taká suchá, suchá, ktorá sa tam pripevní povráskom, aby sa to nejako z toho nevyklopilo. No a potom už len tam napicháme čečinu. Napicháme čečinku. Akú máme radi. Áno, tuja je veľmi vhodná, pretože neopadne. Ona síce zostane trošičku suchá, ale neopada tak ako jedlička napríklad. Áno. Takže je dostupná v záhradkách. Tak, a ešte si tam môžeme umiestniť tieto svetielka, takéto svetielka, baterku tam schováme. Áno, je to večer, je to veľmi pekné. Takže najskôr do košíka dáme, teda keď chceme, aby nám to svietilo, omotáme svetielko, dáme teraz čečinu a celkom na záver tam budeme klásť ten medovníkový domček, ktorý si môžeme prichytiť távnou pištolou a už všakovaké ozdôbky, ktoré máte doma, mášličky. A dá sa potom ten medovníkový domček aj zjesť? Jasné, dá. Dobre, ale on je taký tvrdší, predpokladám, a keby sme chceli, aby nám zmekol, tak čo urobíme? Toto cesto, Sonička, obsahuje veľa medu. Áno. A keďže obsahuje veľa medu, tak ono absorbuje aj vlhkosť trošku. Takže ono potom zmekne. Áno, tak môžeme ho potom aj ochutnať, ale najmä môžeme sa tešiť z pohľadu na takýto pekný aranžmán medovníkový. A my vás teda, Januška, necháme toto dokončiť a poprosíme Vlastičku, keby nám zaspievala takú peknú vianočnú koledu, lebo si myslím, že jej pôjde lepšie práca od ruky a my tu zasa budeme mať silnejšiu vianočnú atmosféru. Tak vám ďakujeme veľmi pekne, že ste boli medzi nami a želáme vám pekné, krásne Vianoce. Užite si ich. Ďakujem veľmi pekne. Počkaj len chvíľočku, kým si zájdem do nebíčka pre tú perinočku. A synáčku, syneku, čo si to